profesor William Fischer, aktívny futbalista Slovana, funkcionár Slovana, začas jeho prezident, zaslúžený majster športu, reprezentant československého hokeji, tréner, inžinier Jozef Golonka, úspešný tréner národného mužstva do 20 rokov Peter Polák, môj vrstovník krajan, doktor pedagogických vied, olympionik a tak ďalej, to ešte prečítam, reprezentant Československej najprv Československej republiky, potom aj Československej socialistickej republiky, vo volejbale, Bohuš Golian, hej, olympionik, cyklista, neuveriteľný. Sadáš teraz tam na bicykel? Sadá Anton Tkáč, dlhoročný športový redaktor v televízii, teraz riaditeľ siene Slovenskej slavy hokeja, Števo Nižňanský. Legenda, ktorá teraz, no neviem, Darius, ale vieš ako, že, no ale hokej je dobrý, hokej. Darius Rusnáč, hokej je dobrý, hokej je dobrý. Jožo, odtedy, jak si ich ty dal do laty, odtedy to ide. Prosím, nech sa páči najvisko. A predseda Slovenského futbalového zväzu, tak sa to volalo, Milánko Slúžanič, slúži ti k úcti, pán Slúžanič, slúži ti k úcti, že prídeš sem. Nech sa páči najvisko. Tu týchto prekládajú mi niečo. Zoberte si poháre. Máme ich tu v plnej sláve. Ale naozaj. Naozaj, no Milan, poď. Títo chlapci, ktorí v takých podmienkach zadarmo preslávili síce Československú republiku, ale Slovenskú republiku zvlášť. Nech sa vám páči. Nech si padneš dole. Tak. Posuňte sa. Vážení priatelia, Ježišmaria, Peťko, som zapnutý? Som. Počujete ma, hej? Dovoľte, vážení priatelia, aby som najskôr v krátkosti prečítal o vás, čo napísal, to len krátke úryvky, nezabudnutelný Gabo Zelenaj, ktorý chodil sústavne, pravidelne na naše poetické večery. Nadpis Jožino. Vy, priatelia, môžete potom komentovať, či to tak bolo a doplníte to. Zelenaj o Jožinovi okrem iného píše. Vypni ten, Peťko, vypni teraz. Tak, to je 21. storočie, viete, ono to učí. Po minútach, keď sa poznámkové bloky plnili názormi, číslami a faktami o vozidle Saab, vedúci tlačovky Janko Korecký oznámil: teraz nám ukáže pán Carlson, ako sa vozidlo vie vyrovnať s nástrahami terénu. Prosím, prihláste sa, kto bude pánu Carlsonovi robiť spolujazca. Ja by som mohol, sebavedomé sa ohlásil Jožko Golonka. Carlson spozornel, keď mu ukázali asfaltku od chaty do obce, rozosmial sa. Nie je tu cesta, kadiaľ zvážajú drevo? Našiel sa. Pomedzi strojmi samá jama, bláto, kamene, kláty. Podľa nás načisto nezjazdná. Nasadol, pripútal sa pásmi a Jožko Golonka ešte stále usmiatý tiež. Auto odštartovalo, bol to štart rakety. Netrvalo dlho a auto sa objavilo opäť pred nami. Carlson usmiatý ako pri štarte otvoril dvere. Vedľa neho sedel schúlený Jožko Golonka, oči prilepené na sklo, líca mŕtvolné bledé. Jožo, vylez, najväčší diabol nášho športu, nebojác, neodvážny a vynaliezavý v každej situácii, sa krečovito držal popruhou. Nie je normálny, nie je normálny. Letel nejazdil, letel medzi konármi, koremi, kamene len tak frkali, tachometer 100, 120 medzi stromami. Už sme boli na pni a on len rukou doprava, doľava a medzi autom a kvorou bol len tak vážený. Ani som sa nedíval pred seba, len na nohy, hral nimi, prisahám. Lúčil som sa s rodinou. Nie, nikdy viac.
Toľko Gabo o Jožovi Golonkovi. Teraz, čo napísal o Tómkovi Tkáčovi? Krátky úryvok. Nazval to voňavý bicykel. Reprezentačný dres ho priviedol na betónový ovál veľkej ceny NDR. V šprinte o postup do finále sa stretol s domácim Jurgenom Geschkem. Tóno vedel, že z prvej pozície, na ktorú ho vyžrebovali, musí šliapnúť do pedálov s maximálnou silou. Robil tak, lenže smola. Materiál nevydržal, bicykel sa zlomil, koleso rozletelo. V 80-kilometrovej rýchlosti ešte niekoľko metrov balansoval a potom utieral špinu z betónu. Na nosidlách ho odniesli do ošetrovne. Na zodratej nohe nebolo kože, len mäso plné prachu a betónu. Lekár mu pinzetou vyberal jednotlivé kúsky. Tóno sa na bielom stole posadil a povedal: poďme pod sprchu a prineste mi tvrdú kefu. Priniesli. Tóno najprv umyl ranu vodou a zdravotným mydlom a pod tečúcou vodou začal nemilosrdne rajbať ranu. Lekárovi sa roztriasli ruky a sestrička Ondreja. Vážený, toto je jediný prostriedok, ako ranu vyčistiť, aby nehnisala. Bolí, ale nebude dlho. Tvrdosť vykresala z guľovočky prvého ročníka ceny Večerníka, najúspešnejšieho slovenského cyklistu všetkých čias. Olympijský víťaz, trojnásobný majster sveta a dnesadnásobný majster republiky. To je základná bilancia športovej kariéry jedného z najskromnejších športovcov, akého dodnes možno stretnúť na našich pracoviskách. A čo svedčí o tom, aký vzťah mali herci športovcom, to je v krátkom úryvku z článku Gabo Zadenaja, ktorý nazval Gorali. Slavia Bratislava bolo v ten pamätný volejbalový rok 1959 šťukom ligy, hrala vonka a vyhrávala. Doma na palisádoch jej nikto nevedel vziať body. Bouš Golián, Paľo Vician, Ivan Veselý, Gabo Šínsky, Ďuro Hrúz, Juro Veselko, Ďuro Hromada, Roman Riachovský dokázali skoro nemožné. Vysokoškoláci pod taktovkou najdrobnejšieho, ale uznávaného a rovnako starého Jara Perútku boli na prvom mieste ligovej tabulky. Lenže vrecka študentov prázdne. Po zápase, za ktorý nemali chlapci nárok ani len na malinovku, lebo také prísne boli zákony hospodárske, a vedenie telovýchovy vzdykali. Ani len vody glgnúť nie za čo. Poznámku počuli fanúškovia z radov služobníkov Tálie. A len tak, aby reč nestála, dali pre chlapcov trénerovi do dlane postovke. Fero Zvarík, Lacko Chudík, Julo Pántik, Karol Zachár a Vlado Mináč. A teraz z tvojej knihy, Vilko Fischer, z tvojej, ktorá sa nazvala So srdcom na dlani, prečítam krátky úryvok. Vďaka futbalu som sa dostal na lekárskú fakultu. Išlo naozaj o absolútnu náhodu. Nemal som celkom jasnú predstavu, kam ísť po maturite. Raz som sa vracal z tréningu od Slovana smerom v Novej Dobe s dvoma spoluhráčmi. Vladom Fábrim, neskôr robil primár na ortopédii v Liptovskom Mikuláši, druhý bol doktor Halas, neskôr primár na urológii v Nitre. V tom čase boli obaja piataci na medicíne. Mal som tedy plnú hlavu futbalu a len medzi rečou som si povzdychol, že neviem, čo budem robiť po maturite. Nad čím rozmýšľaš? Vyver sa na medicínu, na priamačkách budeš mať protekciu. Náš tedajší klubový šéf, lekár profesor Hanzo, bol v tom čase prodekanom na lekárskej fakulte. Dal som si povedať a podal som si prihlášku na medicínu. Prijímacie pohovory neboli najhoršie, ale som si v duchu hovoril, žiadnu protekciu nepotrebujem. Pravda len dovtedy, kým neprišlo na fyziku. Skúšajúci ma vyzval, aby som povedal niečo o teplomeri. Po mojej brilantnej odpovedi, skladá sa zo skla a ortuti, mi zrejme z bezpečnostných dôvodov ďalšie otázky ohľadne čuda zvaného teplomer nekládol. Prvý ročník som absolvoval s odretými lakťami. V druhom som už prišiel na to, kde robím chybu. Začal som sa učiť jednoducho poležiačky. Zistil som, že v horizontálnej polohe aj relaxujem, aj sa naučím a nezaspím. Tento zvyk mi zostal dodnes. Takže toľko to. Prístupnej literatúry. Vážení priatelia,
doplňte teraz každý jeden, aj ten, o ktorých som nečítal, alebo toto, čo som čítal, alebo váš vlastný zážitok z vašej praxe. To znamená, môže byť veselý, môže byť smutný, môže byť tragický, nesmiete mlčať. Nesmiete mlčať. Bohuž, začneme tebou. A dáš mi do ruky, čo? Je pravda, že... Peťko, zapni mi to. Je to? Áno, áno. Vypíme si na zdravie všetci. No, ja pochádzam z malej dedinky na prostriedku Slovenska pri Bystrici. A po skončení mešťanskej školy som išiel študovať priemyselnú školu, Moštenica. Som išiel študovať priemyselnú školu textilnú a papiernickú do Ružomberka. A stal som sa medvediarom. Ja neviem, či je tu nejaký Ružomberčan. A viete vôbec, prečo medvediari? No, takže... Nechaj nás na pokoji, lebo ja som medvediar. Ale ty asi nevieš, že Vavro Šrobár pochoval jedno telo, ktoré sa válalo dolu váhom a nakoniec prišli na to, že to nebol človek, ale medveď. Dosť na tom, v Moštenici učiteľ Jelenský zaviedol hru volejbal, lebo nebolo toľko miesta, aby sa tam dalo postaviť ihrisko fotbalové, väčšie a tak ďalej. Takže som aj ja tam začal a pokračoval v tomto Ružomberku. Bol som malý, chudý, aj mladý, neskúsený. Napriek tomu ma zobrali ešte s ďalšími dvomi. Ten jeden bol tiež z Moštenici, Šaňo Tomčík. A ten ďalší z riadku z Ružomberka hrať. Išli sme do Bratislavy na VŠ, na La Franconi. Množstvo študentov okolo, my sme boli len 6. Trenírky po kolená široké ako dynamovci, fotbalisti, ak sa pamätáte na nich, keď boli tu po vojne. Tričko také, že vešiak bol dobrý, ja som nebol ani vešiak. A začali sme hrať. Na strane vysokoškolákov, keďže ste bratislavčania, tak možná mnohí budete poznať, boli také celebrity, ako bol Mirko Rovný, bol Joško Kukura, neskorší dekan lekárskej fakulty, Urbánek, Halaša, Šajgalík a tak ďalej. Ja som bol vtedy druhý raz v Bratislave. Prvý raz som bol rok predtým spievať so spevokolom. A na podaní bol Borko Urbánek z Piešťan. Ten si takto vyhliadol a videl tam maličkého chlapca s veľkými trenírkami, tak zaservoval na mňa. Ja som tušil, že čo asi špekuluje. Tak sa aj stalo, lopta letela na mňa, ale nejak dlho letí, si hovorím. Cúval, študenti, tých tam bolo veľa z internátu, spravili špalier a ja som z Antuky už vybehol na trávnik, hovorím, tak to lenže kričali ber, tak som zobral, odbil, ale to ledva dopadlo na kraj ihriska. Béla to, chlap, ktorý mal 48-čky, nohy, nie papuče, lebo to si musel vždy odrezať z tých papúč, aby vôbec mohol v nich chodiť. Prísny, pozrel sa na mňa, ja som vedel, už je zle. Boro Urbánek, druhý servis na mňa a ja som si povedal, teraz už si dám pozor. Nie? A lopta letela na mňa a všetci kričali von! A tak radiami odskočil som a lopta spadla do ihriska. Neviem, či by zo mňa tedy bola chlapka krvi vyšla. Belator prišiel ku mne, chytil ma za ruku a z ihriska ma vyviedol von a hovorí, tu stoj, budeme hrať 5. Ale rozhodca hovorí, brat kapitán, vtedy sme sa bratili. Brat kapitán, nemôžete hrať 5, inakšie by som musel skončiť zápas, to je proti pravidlám. Tak Béla dlhým krokom prišiel za mňou, chytil ma za ruku a do rohu, tu stoj, ani sa nepohni.
My sme dohrali, za pol hodinu nás bili ako hadov, ani sme sa nemuseli sprchovať a rýchlo sme utekali z internátu, z dvora Lafranconi von. Traja starí chlapi, rovno schodami do krčmy pod Machnáčom. Do starej, nie to, čo je teraz. Tu sú schody, tu sedte. Za chvíľku prišli a išli sme pešo cez mesto a druhá zástavka bola v starom pivovare. Ak sa pamätáte, výborné čierne pivo tam mali. Znova vošli dnu, tu sú schody, sedte. Za chvíľu vyšli a išli sme ďalej. Tretia zástavka bola fajka. Ale tam schody neboli, iba ruská kniha mala jedno okno, tak sme sa tam opreli. No a oni vyšli, ale už sa usmievali a Žažo hovorí, už je dobre, už nás nebudú biť. Obrazne povedané. A pokračovali sme hore ďalej na štáciu. Už aj my chceme rozprávať, počkaj. Už končí. Hej, máš pravdu. Bolo treba harmoniku. Aj manželka čaká. A štvrtá zástavka bol hotel Kriváň. Dax. A potom do vlaku na každej zástavke sme museli ísť pre pivo. A tak sme prišli do Ružomberka. Kde je pointa? Pointa je v tom, že za takú hanbu, akú som ja tam prežil, že som zostal hrať volejbal, tak to sa čudujem ešte aj teraz. Takto začínal Bohuš a potom olympiáda v Tokiu, olympiáda Mexiko, majstrovstvo sveta zlatá medaila, tých bolo 5. Takto sa začína. A takto ale končí, keď sa tomu venuje. Milan Služanič, povedz dačo, ty o tom futbale, lebo teraz to je hrôza, čo sa robí. Ja snad len toľko, ja už som hovoril, že ja som tu skôr služobne, pretože ja som v službách pána starostu na úseku kultúry a športu a prišiel som ako divák. No tak som si rýchle tak spomenul, čo by asi tak, bol som vedúci výpravy do Južnej Korei pred olympiádou. Tak sme si tam odbehli, vyslovene, pretože to boli všetko hráči pozbieraní narýchlo, bez akejkoľvek prípravy, bolo medzi ligami, bola prestávka. No a tam bola prvá cena $100,000. O prezidentský pohár sa hralo, z každého kontinentu jedno mužstvo, hovorím, bolo to pred olympijským turnajom rok, tak sme tam šli. A Himmel tak ironicky hovoril, že no a keby ste to vyhrali, $6,000 môžeš vyplatiť. Ironicky, doslovne. No tak sme prišli tam, čo čert nechcel, my sme sa tak rozohrali, že my sme to nakoniec vyhrali. Určite si pamätáte ten gól Moravčíka, ktorý potom obehol v televízii a bol vlastne gólom roka, dá sa povedať, z polovice ihriska bývalému Sovietskému zväzu. No takže sme to vyhrali, to bolo v poriadku, lenže mne bolo povedané, a keď by ste náhodou vyhrali potom aj telefonicky, žiadne šeky, nič, lebo my sme nemali ani diplomatické, ani obchodné zastúpenie, takéž na stôl. Tak sme šli, že no, oni pozerali divne, pretože zohnať $100,000 hotových na stôl, tak bolo umenie, tak všelijaké boli špínavé, staré, všetko môže, skrátka zohnali, za deň to zohnali, no a teraz hodil to do tej mašinky, to odčítalo, no my sme to vtedy ešte nepoznali, pozerali, mašinke neverili, tak sme to dvaja zobrali. Znovu sme to všetko prepočítali, bolo tam 100,000 v poriadku, a teraz samozrejme napísal som medzi tým zoznam a chlapcov podelil. Ja viem, že na tú dobu vyšlo, čo aj Luhovi mal $370, tak to bolo, a už boli rozumní, už nekupovali z prostosti, už si to domov niesli, a vtedy Knoflíček bol ešte s nami, ale už sa šetril, už nehral to finále ani nič, tak tomu vyšlo $70. Tak protestoval, že tu, aby sme všetci rovnako, a že doma nech sa to s našimi peniazmi vyrovná. Tak nič takého, no ale ten zbytok ako doniesť domov, tak mi jeden tam radil, že taký
prenosný trezorík, že na ruku a ten zhodou okolností mu 3 prsty chýbali, hovorí, tak chceš, aby ešte aj 2 ti utrhlo. Tak hovorím, nič, ja som mal takú starú koženú tašku, niekde ju mal ako talizman odloženú. Do toho to bolo v takej nepremlkanej obálke, to zalepili a som to strčil do toho a teraz tak nebadaní, že 2 hráči ma vždycky doprevádzali. Sestry colnice sme išli a vždycky každý len colník pozeral, či tam niečo tvrdé. Tvrdé tam nebolo, tak som mohol ísť a celé mužstvo pozeralo, lenže kedy mi to zoberú. A doniesol som to až do Prahy na letisko a tam som to predal. A mi to už nezobrali, ale aj také veci sa stávajú. Takže toľko snad. Ďakujem. Vidíte, o malom Petrovi Polákovi sa toho popísalo v poslednej dobe veľmi veľa, pretože doviedol 21 až do finále, 20 teda, reprezentačnú našu až do finále a to finále bolo v Dubaji, hej? Peťko. Lebo my si to mýlime, je jeden výtvarník, Vilo, ty vieš, Orez Dubaj, hej, takže povedz ty príhodne nejaké, ako to vlastne tam bolo, lebo siahali sme po medaile, samozrejme, a tá Brazília nešťastná. Dobrý večer, ja som mal takú jednu príhodu peknú, bol som s profesorom Fischerom spolu, išli sme na ťavy a ženy sú tam zahalené. A mňa stále zaujímalo, počkaj, na ťavy alebo na ťavy? Tak išli sme aj na ženy, aj na ťavy. A ja hovorím profesorovi, hovorím, Vilko, prosím ťa, kde majú tu nejaký habit, ja si kúpim habit, alebo oblečem sa do toho habitu a chcem sa dostať k tým ženám. Tak som si zohnal habit, môže byť. Zohnal som si ten habit a tak som sa dostal do prítomnosti žien. A prišiel som a chcel som stále vedieť, lebo oni sú zahalené, že ako vyzerajú. Či sú pekné, alebo prečo sa zahalujú. A prišli tam takí fotografie a samozrejme šejk tam prišiel, tak som sa postavil k ním. A tak, jak som ju objal okolo jednu okolo krku, druhú okolo pása, naraz mi jedna tresk, tá druhá tresk, spadol som, a tak som spoznal celú Arabiu. Jožko, jak to bolo s tým sálom? No, Jožko. Tak toho sa už, dobrý večer, toho sa už popísalo veľmi veľa, pretože už to Grenoble, to už je také, už toho je strašne, to už každý chcel vedieť a to už každý pozná, ale faktom je to, čo si hovoril tu na, že v mojej éry, kedy som nastúpil k mužstvu, to boli najkrajšie časy, ktoré vôbec existovali, lebo keď som mal 16 rokov, to si pamätám jak dnes, tak išli sme hrať do Trenčína ako zápas a prvýkrát ma pustili do kabiny prvého mužstva a hral som s takými miestami, jak bol doktor Fabri, doktor Okoličani, to boli samé známe Kočan, Rajman, Reitmajer a ja medzi nimi a to všetci mali vysoké školy, boli inžinieri, lekári, právnici a ja medzi nimi. Prišiel som do kabiny a hovorí mi doktor Reitmajer, tak tu máš jeden vešak, áno, tu si zavesíš veci a tí 3 sú moje. Neopováž sa na niektoré si zavesiť, bažant. Takže to boli také krásne začiatky. Samozrejme, že to ďalej pokračovalo, lebo sme mali nádherné spomienky na spoluprácu s divadlom, pretože mal som tú česť, že som býval s Ďusom Pantikom, nebojím Pantikom, sme susedia. Máme vedľa seba vlastne v jednej radovej zástavbe dom. Na ďalšom rohu je Pišta Kvietik, Ondro Jariabek na ďalšom rohu. Býval som medzi touto elitou, ktorá chodila skutočne na hokej, tak jak si spomínal. Vždy sedeli v prvej rade, vždy dobiehali do divadla na poslednú chvíľu a my zase sme za odmenu dostali to, že sme mohli v divadle skutočne sedieť v prvej rade a bola to taká symbióza herci a športovci. Dnes je to trošku oddelené, pretože už, jak si spomínal, tí celebrity zrejme už tých športovcov trošku odstrčili, takže už tá symbióza taká neexistuje a to pokladám za najkrajšie chvíle, ktoré som ja prežil s takými velikánmi, ako bol Jožko Kroner, sme chodili hrávať fotbal k nemu tam hore na Kysuce,
Vždy sme tam dobehli, on tam organizoval, keď žil, turnaj. Čiže chcem povedať, že boli to nádherné zážitky, ktoré som nedokončil, mal som napísať ešte jednu knihu, jednu som už napísal, že, ale samozrejme, že chceli sme ešte spraviť druhý diel, ale ten, ktorý to so mnou písal, Varsík, žiaľ Bohu, umrel, tak som si povedal, že už toto robiť nebudem. A tam som chcel urobiť tie dodatky už po tej ére, kedy som skončil ako hokejista, stal som sa trénerom a začal som viacej spoločensky žiť. Ale pochopiteľne, že ja som zažil toho veľmi veľa, mal som tú česť s Milanom Markovičom začať, nevyzúvajte sa, sme pochodili celú republiku. Potom som so Zorkou Kolínskou a s Dušanom Grúňom a s Hlavačkou sme pochodili, Vtipnejší vyhráva celé Slovensko. Čiže som sa do tejto branži tiež trošičku zamiešal. Dokonca to bola taká miešanina, že ma ešte dokonca nahovorili, aby som, nelen Fischer bude tu spievať na gitare, ale ja som mám CD-čku. To je naštvaný, lebo on je v strede ulice, on bol hromozvod. Ja som na jednom konci, on je v strede ulice a na druhom konci je Dzurila. Tak to je slávna ulica. Takže on hrá na gitaru a ja som si dovolil potom jedno CD-čko nahrať. To je veľmi smiešná záležitosť, ale keď vidím dnešných niektorých spevákov, tak som si dovolil tvrdiť, že aj ja to viem. Takže mám stejne ale jeden krásny zážitok. Zobralo ma prvé mužstvo ako bažanta na zájazd. Išli sme medzi sviatkami zohrať do Kitzbühelu, Innsbrucku, lebo cez Vianoce vždy oni mali veľa turistov, lyžiarov a tak ďalej. A museli im dať nejaký program, tak si pozvali zo Slovenska mužstvo, respektíve z Československa. My sme chodívali cez Vianoce vždy hrávať a málo kedy sme boli doma. Napríklad ja z 25 rokov, čo som bol, som strávil len 2 Vianoc doma. Ostatné sme vždy trávili niekde v zahraničí, pretože sme boli radi, že sa dostaneme von. Tak ako takého bažanta, mal som 17 rokov, zobrali ma táto stará elita, Laco Horský, Jano Starší a spol. Pôjdeš s nami, bažant, vybavovali sa pasy pol roka, som musel mať 200 pečiatok na jednej, na druhej, SZM, UV, Spodve, potom krajský výbor, potom odborári. Dokým som zohnal, tak som bol spotený, ani do školy som nechodil. Ty si bol mladý, SZM ešte nebolo. Ja som bol dokonca predseda. Ja som bol predseda. V Ihlave na vojne ma zvolili za predsedu, lebo vtedy SZM dávalo magnetofóny a my sme potrebovali do kabiny rádio a magnetofón, tak sme si spravili buňku SZM, ja som bol predseda. Všetko som zaistil, mali sme to v kabíne a ani raz sme sa za 2 roky nestretli, ale zápisnice boli úžasné, kde som písal ja. Každý mesiac, čo potrebujeme a ešte aj spoločenské posedenie sme mali. Takže to som vedel zariadiť. Ale chcem povedať, že ma zobrali na takýto úžasný zájazd a hrali sme v Kitzbühele na otvorenom štadióne, kde dnes sa hrajú aj v lete tenisové zápasy a oni v zime vždy tam urobili vlastne ľadovú plochu a pre tých lyžiarov a tých turistov sme tam odohrali zápas proti Kanaďanom hrajúcich v Európe. Tak som prišiel do kabíny, mali sme tí pílené, jak dneska tašky, ale na chrbte a teraz sa pozerám, 17 rokov, nie? A vidím tí Kanaďani zuby a púkali na nás cigári, lebo vtedy počul nejakí Slováci tu, čo tu my, došli sme z Kanady a tí európski Kanaďania. A títo všetci naši sa takto už trásli. Ja hovorím, Mária, a tí nadávali v kabíne, aby nám nahnali strach. A ja taký Baža hovorím, čo ste takí roztrasení, však príjemná. Ja som bol drzý jak opica, hovorím, naložíme im a hotovo. Ty Baža, ty ich ešte nepoznáš. Uvidíš, ak budeš lietať. Ja hovorím, čo by som ich nepoznal, čo tu takí scipaci. A taký dým išiel z tej kabíny, venč, oni cigári a podceňovali. Hovorím, márnosť, mi zakázané piť pivo. Nesmeli sme cigaretu ani vidieť. A odtiaľ dým sa valil jak z lokomotívy z jej kabiny. Tak vyšli sme na ľad a začalo strašne snežiť. To je, jak dneska si pamätám, strašne začalo snežiť. A neboli roľby tým autá, ale ručne sa zhrňal sneh. Po 5 minútach nebolo vidieť púk. Tak každých 5 minút vybehli, odhrnuli aj my s nimi a hralo sa ďalej. Ľudia nadšení, 2,5 tisíca ľudí na takých drevených tribúnach.
No a prišla tretia tretina a Jano Jendek, nebohý Jano Jendek, vtedy neboli lapačky, ale také obyčajné rukavice, nie? Tak Kanaďan vystrelil, no strašne nás bili, boli sme celí modrí a bali sme sa ich, že nás ešte zbil, lebo nemali zuby, oni vyjurali kabíne zuby, každý mal tu také dva kly, hovorím, ten keď sa do mňa zakusne, je po mne, hovorím, tak to je zle. A Jano Jendek chytil puk a urobil, že ho hodil do rohu, ale on ho nehodil. Ja som vletel do rohu, hovorím, a teraz si s vás spravím srandu, vy sviňaci jedni kanadský. Zebral som, začal som miešať puk a valil som sa na bran, ale nemal som žiaden puk, ten mal Jano Jendek rukavice. A oni sa mňu, puk, treš, paf, treš. A ja blbec, 17 ročí sa postavím pred branu, chytím sa za hokejku a začal som sa smiať. Toľko snehu. V živote tak rýchlo som nebol medzi divákmi na tribúne. Jak v tú chvíľu oni začali, všetky tí kanadské nádavky, a začali ma naháňať. Ja som preskočil cez mantinel, vybehol som hore na tribúnu, dvaja Kanaďania za mňa mastili ma s hokejkami po chrbte, znova na druhej strane donútra do kabiny. Zavrel som sa. Končila tretina, ja som si myslel, že budem veľmi slávny. Tí Kanaďania búchali na dvere, chceli ma zbiť. Ako sopliaka, ja hovorím, no kúrnik Šopar, len prosím vás, neotvorte tú kabinu, lebo oni ma roztrajú zubom, lebo to bola úražka kanadského hokeja. 17 ročí sa im chechtá, robí si z nich srandu, nie? No a došiel som do kabiny, už ako tam skovaný v sprche, a chlapci došli, tí dostali takú bitku. Prehrali sme tam 5-4 a zbili ten rest toho mústva kvôli mne. Došiel som do kapitela, už tam sedím a došli tí do kabíny a tí mi dali. Ty sopliak, ty zase, ja som myslel, že oni ma budú chváliť. Oni ma tam znectili. A tí Kanaďania mi nadávali. A ešte okolo kabiny, ja schovaný som bol, lebo som sa bál výsť, lebo boli by som ma roztrhli na polovičku. Čiže to boli takéto zážitky, ktoré skutočne v tejto veľkej partii som zažil, ale odtedy som si nedovolil a za trest som musel nosiť 2 pytle. Musel som nosiť najstaršiemu hráčovi ešte pytel a on išiel pekne, elegantne, ruky, vevačku a tak. To bol ako trest pre mňa. Mali sme kopu iných, ja by som, hovorím, ešte jednu knihu mohol napísať. To Daro vie, jak sme my chudáci aj Vilo. Viete, volaj, kedy sme operovali jednu operáciu denne, však Vavrečkovci to poznajú veľmi dobre, na Kanároch. Mali sme času na pozretie obrázkov, anamnézu, pacienta pozrieť. A teraz robíme 5-6 niekedy denne. A niekedy sa neviem pochopiť, keď som bol teraz v New Yorku u mojich priateľov, mi ten kolega hovorí, vieš čo, ja ani tu pacienta nevidím, ja si pozriem koronarografiu, obrázky, idem k stolu a operujem. A tak je to trošku aj u nás teraz, samozrejme kompletne, ale jemu pacientovi všetko. Ale veľakrát ho nevidím pred operáciou, to moji asistenti sa pozrú. A teraz operujeme, narkóza beží a hrudník roztiahnutý, operujeme, chlopňu mením a cítim, že pacient rukou trošku akože hýbe. A ja hovorím tomu anesteziologovi, pozrite, uspí tú babu. A my sa smejú, čo je, veď to je chlap. Neviem, za čo ťa chýta. A mám ešte takú senzačnú vec. Viete, úžasná vec byť zamilovaný. Viete, ja neviem, Jožko, Jožko je celý život zamilovaný do jednej ženy. Ja sa priznám do viacerých. Do dcer, do vnúčiek a tak ďalej. A mal som sa oženiť a žena ma nechcela. Bo už to, neviem, či to pozná, Sláviska, bola to krásna žena, pani Šebestov, slečna Šebestová, všetci slávisti, aj slovenskí, aj pražskí slávisti s ňou chceli chodiť a tak ďalej. Skrátka, povedali mi, že skrátka svadba nebude. A ja som mal vtedy Slovania, som bol na jednom ústve ako dorastie v Československa. Išiel som na vojnu, bol som tak nešťastný, že som prišiel do Konveržíža, do okruhu a povedal som, že dajte ma niekde, kde vôbec o futbale nie je ani zmienka. Bzenec na Morave, v živote som to nepoznal, vyšiel som do Bzenca a veliteľ, prvá vec, vy hrajete fotbal, doktore?
Ježišmarja, odkiaľ to on vie. No, vy ste také tenky, víte, vy ste mohli hrať. Víte, doteraz tady byli Brňáci, takí pivní súdy, nehrají futbal a víte, my hráme štábny futbal a ja už roky nevím vyhrát proti soupeřům, protože doktor vždy hraje za nás a oni, tí tlstí Brňáci, neumiejí futbal hrát. Hovorím si, no keď toľko ti chýba, prvý zápas. 5 proti 5 na malé brány, to boli 50-tnici a ja v podstate vrcholový futbalista. Vyhrali sme 9-1, dal som 7 gólov, nahral veliteľovi a odtedy, tu je kolegyňa Vavrečková, ja som na čierno chodil, piatok sebe v sobotu vždy domov a na čierno ako vojak som hral v Dunajskej strede futbal. Dobrý večer, ja si myslím, že ja nebudem hovoriť, pretože už som tu hovoril párkrát a tu kolegovia, aby sa dostali k slovu. Len jednu vetu alebo dve. Ja som síce 30 rokov robil basketbal, aj som teda získal ako tréner prvý titul Slovenskej republiky novej basketbale, ale vlastne ja som sa dostal k basketbalu náhodou, lebo som začal hrať futbal. Od malička som hral futbal, lebo môj otec bol funkcionár v Pezinku, futbalového klubu, ešte s jedným svojim kolegom, ten sa volal Kaviak. No a keď som mal 17 rokov, tak trénoval Pezinok bývalý reprezentant Laskov, on aj hrával. Nielen tréner bol Božín Laskov, aj hrával. V bránke chytal Zvonek, sa volal ten človek, brankár. No a pretože my sme mali s tým mojim ešte kolegom dorastencom otcov vo výbore, tak sme sa zrazu, Laskov nás postavil za A mužstvo a hrali sme vtedy divíziu, lebo súťaž, lebo ako sa to volalo. No ale asi sme nehrali dobre, lebo ľudia začali vykrikovať na nás, vypiskovať a tak. Tak ten otec toho môjho kolegu vyšiel na tribúnu, kto to tam pozná, tam sa postavil, oprel sa o to zábradlie a začal vykrikovať, že dajte toho Frimela a Kaviaka dole, oni hrajú len preto, že majú otcov vo výbore. Dobrý večer. Je veľmi ťažko tu rozprávať, lebo Jožko Golonka, keď má strašne veľa zážitkov, čo sa týka okolo hokeja, ale my máme samozrejme niektoré spoločné, ale ja by som tiež chcel tak začať, že keď som prišiel do seniorského mužstva ako 17-ročný, tak ako už spomínal, každý ten mladý hráč mal nejakého staršieho hráča, ktorý sa o ňo staral, alebo bol mu mazák a ja som prišiel a bol som v podstate sám, mladý hráč a nevedeli sa rozhodnúť dvaja hráči, a to bol Milan Kužela a Rudko Tajcnár, že kto mi bude ako mazákom. Tak potom začala letná príprava, oni si sa dohodli trošku, už bolo akože v stredu bol taký akože sauna deň, po saune sa niečo vypilo a hovorí mi Rudko Tajcnár, no mladý, počúvaj, my sme sa tu s Milankom rozhodli, že budeme tvoji tútori, choď domov za tatkom, vypýtaj si od neho 500 korún a my ťa čakáme v Altabare. Takže to bol môj prvý zážitok. S nimi samozrejme išiel som hneď za otcom, otec mi dal 1000 korún, ja som donesol 1000 korún. Oni vravia, nepovedali sme 500. A tam bola akurát pani Kolinská a hneď to videla, zase kazíte už nejakého nádejného nového hokejistu. A Rudko Tajcnár, jak taký tlstý bol, hovorí, choď ty rýchle preč, lebo ťa tu zmanglujem. Tak Zora Kolinská utekala tými schodami hore a Rudko za ňou, našťastie ju nedobehol. Takže to bola aj skúsenosť nová, že som sa stretol s nejakými umelcami. Čo sa mi ale zase veľmi páčilo, keď Jožko Golonka sa stal môjim trénerom, podotýkam, prvý ligový zápas sme hrali a on bol dvojica s Julom Hásom. Jožo bol hlavný tréner, Hás asistent, obidvaja vyrývači. Teraz bežala asi 6. minúta prvej tretiny, dostali sme gól
A Jožo kričí: Julo, čo som ti povedal, oni to predali, my vypadneme z ligy. Prvý zápas v lige, ešte to nebol, viete, takže už nás podozrieľam, že vypadne. Takže to je ďalší zážitok. Keď spomínali, Jožko, napríklad zase, čo sa predávalo, ja neviem, tie klince, keď išli do zahraničia, tak my sme mali zase inú takú príjemnú príhodu. Určite my sme chodevali ako do Kieva, družobné mesto, vždycky v auguste, odohrať tam prípravné zápasy a v tom období v Sovietskom zväze bolo tak, že keď sa narodilo nemanželské dieťa, ale najmä chlapec, tak väčšinou tie deti sa stali vojaci, čiže štát to všetko dotoval. Ale vtedy akurát zaviedli zákon, že musia platiť už aj muži alimenty a tak. Takže čo? Tak nahovorili nás niektorí starší hráči: musíte kúpiť prezervatív, keď tam idú, to je jedna radosť, teraz oni to berú vo veľkom. Tak hneď sme kúpili takú tú celú krabicu, sme si to podelili a prvý styčný dôstojník dežurná. A my sme ponúkali, tak v jednej škatulke ich bolo 6, škatulka stala vtedy 10 korún, tak vravíme, tak aby sme na to zarobili, tak 6 je tam tých gumičiek, tak budeme predávať to po 6 rublov. Veľkých 6, výborný. A tá teraz dežurná hovorí, že či nie sme čo ty durák, alebo to... Ja, že prečo to idí, посмотри v apoteku? Tak prišli sme do apoteky a tam mali prezervatívy, boli to také balóniky, posypaní, neviem, nejakým práškom takým bielým. A viete, koľko to stálo? 8 kopeok. Takže potom sme to všetko doniesli nazad. Tak ja len toľko by som, lebo nemôžem veľa rozprávať o Jožkovi. Alebo ešte, pardon, Vilko, prepáč, ešte jednu príhodu, keď Jožko rozprával o tom, že jak vybavoval tie zájazdy. Tak bolo ozaj jedno také, ja som sa si tá zájazdu nezúčastnil v Nemecku, ale hrali tam slovanisti zápasy a tak, a teraz prehrali, ja neviem, posledný zápas vo Frankfurte, kde Jožo bol trénerom, alebo v Rosenheime. A teraz hovorí: viete čo, ste ma naštvali, tu ste mi pokazili moje meno, čo som si tu budoval. Ja s vami neidem domov, ani za svet, skončil som, odovzdávam všetku trénerskú paličku a tak ďalej. Samozrejme, my hráči už hotoví z toho, nervózni, že čo sa stane, vrátime sa domov a Jožko príde na tréning prvý po novom roku, jak došli, a hovorí: rozmyslel som si to, lebo myslím si, že niečo je ešte u vás, že možno ma presvedčíte, takže naďalej tu ostanem. Čo bolo za tým? Jožko preto nešiel autobusom, lebo si z Nemecka viezol auto domov. Tontko Tkáč, ktorý na bicykli za nimi chodí. Dobrý večer. Aby nehovorili, že ja som tu najmocnejší. Dobrý večer, prajem. Ja by som takýto môj príspevok rozmenil na také 3 drobné. Prvý bol taký, že hrozne rád som behal a Milanko Markovič to povedal, že rýchlo som utekal, lebo som mal radosť, že sa mi vedrík pohrával vo vlasoch. Takže niečo také tam bolo. A keď som tak už behal, tak prišiel pán tréner Savko a hovorí mi: Tito, no tu v tom sídlisku v našom 500 bytoch sú nejaké preteky na bicykloch, kde teda sú krásne ceny a tak ďalej a mal by si sa ich zúčastniť. No tak ja som prišiel a som tie preteky absolvoval, ja som ich vyhral a dostal som strašne krásnu cenu, venec zo safalátok. A otec aj mamička nikdy mi nechceli kúpiť bicykel, lebo ja som bol taký pochabý a mali strach, aby nezrazilo auto. Ale keď som doniesol tie safalátky, ktoré sme mali na raňajky, na obed, na večeru, celý týždeň, tak som bol absolútna hviezda. Ja som také niečo ako hráč NHL. Teraz ako v tej dobe. No. To bol taký vstup. Druhý bol taký, že som potom mal takú, že bohatú športovú históriu. Vyhral som raz olympiádu z Liga majstrov sveta. Áno. A potom taká tá tretia oblasť bola, že začal som funkcionáčiť a vlastne by som tak povedal, že vďaka týmto krásnym ľuďom, čo tu sedím, dneska som na čele Slovenského zväzu cyklistiky,
vediem asociáciu slovenských olympionikov, kde Darko je môj podpredseda a nejako tak sa snažíme, by som povedal, vzájomne obohacovať ten šport a čerpať z tých skúseností práve týchto ľudí, čo tu sedia a aj Milanko Služanič, s ktorým som, dokonca sme mali vedľa spolu stoličky, že? Ďako. A som hrozne rád, že som tu a že vlastne som mohol aj niečo tu vám povedať. Štefko Nižnánsky, dlhoročný samozrejme športový redaktor v televízii, teraz riaditeľ siene slávy slovenského hokeja. Števo. No, tak ako keď si ma prvý raz predstavoval, Jurko, tak zašumelo vzadu a opravovali ťa, že nie športový redaktor dlhoročný, ale televízny a politický, lebo ja som robil televízne noviny a aktuality. Ale prezradím, že mal si pravdu, nepomýlil si sa, len málo kto to o mne vie. Bol som v Dukle Trenčín na Vojenčine a takisto v Dunajskej Strede, v Žitom ostrove, kde som vyrastal, som robil od malička takú rubriku športovú a snažil som sa aj počas Vojenčiny písať do športu a písal som vyše 2 rokov komentáre z hokeja. Ale od malička som chcel byť hokejista, od malička som chcel byť golónka, furt som tiež chodil z Devinova, ja som golónka, len v Dunajskej Strede sa dalo hrať hokej 2 týždne, lebo sa ľad roztopil a nebola zima poriadna. Takže všetky pokusy o založenie hokejového mužstva vyšli veľmi neúspešne a v podstate sa mi sen stretávať sa so športovcami splnil, až keď som bol v televízii a chodili sme hrávať futbal. Ja som športovec, bol som futbalista, aj som hrával futbal ešte aj za vysokoškolskú ligu. A potom sme sa stretávali, keď si hovorili tie celebrity, tak sme tiež chodili ako celebrity hrávať na vidiek, na dediny, do miest, do Kremnice a podobne s partiou športovcov, ktorí chodievali k nám do televízie na rozhovory, poznali sme sa, priatelili sme sa, tak sme chodievali hrávať futbal. Ale ja som stále túžil potom hrať niekedy aj hokej a zahral som si s veľkými futbalistami. Karol Dobráš bol môj vzor futbalový, ale Jožo Golonka hokejový a stalo sa, že pred asi 6 rokmi sme boli, keď tu vidím aj Tona a Joža Golonku, hrať hokejový zápas v Dolnom Kubíne, ešte vtedy pod odkrytým zimným štadiónom, minus 15 stupňov, keď sme sa blížili. Jožko mi hovorí, že Pišta, pozri, nebojí sa, nepadne tá strecha na nás. Hovorím, no, strecha nepadne, ale tí diváci z tých tribún bolo vypredané, tam tešili sa na nás a my sme mali takú peťku, že tam bol minister Sitek, Jožko Golonka, Tono Káčia a dali nám jedného domáceho. My sme boli mužstvo repeťákov, oni boli medvedi, ak si dobre pamätám, moravské medvede. A tak sa do nás pustili, že po prvej tretine sme prehrávali 6-2, my celebriti. A nám to nedalo. A teraz vtedy som pochopil, čo je to fenomén Jožko Golonka a prečo Jožo Golonka je právom člen siene slávy slovenského hokeja, pretože to je túžba za každú cenu, ale nie za každú cenu, ale zvíťaziť do poslednej sekundy, ale svojím umom a šikovnosťou. Jemu to nedalo. Ani na takom zápase, kde o nič nešlo, o žiadne nejaké body, bola to spoločenská záležitosť, ale on v tej šatni bol nešťastný. On tam búchal tou hokejkou. Chalani, jak to hráte? Však my to musíme vyhrať, to nemôžeme takúto hambu si urobiť. 6-2 kurník šopa, jak by sme to mohli urobiť? Pišta, povedz niečo, jak to vyhráme? Možno keď dáme 5-6 gólov, tak to vyhráme. A on hovorí, no ale leda, že by som nenastupoval za túto našu vybranú peťku, čo nás dali dokopy, ale budeme vystupovať proti tej ich najslabšej peťke budem hrať. Tak on tam striedal vtedy v 3 peťkách, nejak mu strašne záležalo na to, a keby niekto písal ten scenár, tak ten scenár lepšie nenapíše, lebo asi 17 sekúnd pred koncom sme vyrovnali na 7-7 poslednej tretiny a Jožo prišiel k nám, poďte sem, Buli v našej tretine obrannej. Poďte sem. Ja idem na buli. Tono, ty ideš do toho rohu. Ja to takto prihrám tebe. Ty to dáš popri mantineli Pištovi a Pišta, ty to rovno Sitekovi minister, ty budeš tam na červenej čakať. A ja hovorím, Jožko, ja to v živote nikdy tak ďaleko neviem prihrať, lebo mne sa budú klepať ruky na tom ľade, zmrznutí sme. Prihráš to, určite to prihráš, urobíš to. Pristám vačku, jak som tu. Jožo vyhral buli, hodil to Tonovi, ten hodil prihrávku mne. Ja som to neviem ako vyhodil na ministra Siteka. A krajší gól ani na majstrovstvách sveta ten Peter Bondra nedal ako minister Sitek. Sietil 2 sekundy pred koncom zápasu ten gól. A to je fenomén Golonka a to je fenomén všetci títo chlapci, títo športovci, ktorí svojím umom, túžbou po víťazstve a fair play
dokázali, že sú tam, kde sú a máme si ich prečo vážiť. Juraj, ak dovolíš, mohol by som ešte, lebo mal som stále na jazyku Jožka Golonku, tak dovolil by som si ešte Vilka Fischera použiť, lebo určite ste si všimli, čo rozprával, že on vie všetko o pacientoch, aj keď ich nevidí. Že ako to je. Tak mne sa stalo, že Slovan Bratislava išiel na pohár európskych majstrov do Innsbrucku, kedy bratia Šťastní ušli. Ja som nemohol ísť, lebo tesne predtým som dostal zápal slepého čreva. No a Vilo Fischer ma operoval. A nahovoril svoje sestričky, opýtajte sa ho, že kde býva, akú má frajerku, lebo ja tiež mám volejbalistku za manželku, on tiež, tak chcel vedieť, že či ozaj poviem, že ona je moja frajerka. Tak môžem vám povedať, tie devčatá všetko odo mňa vyťahli, že som povedal, že ja mám už 2 byty, že jeden raz bývam u svokrovcov, keď nie sú doma, raz bývam u rodičov a tak ďalej. A toto Vilko Fischer potom proti mne použil, takže to som chcel povedať, že takto on dostával informácie. Pod narkózou som do Vážení priatelia, ja neviem ako vy, čas pokročil, ale to je niečo úžasné. Toto sú naozaj osobnosti, slovenské osobnosti. Vidíte, že sa vedia aj zabaviť, aj zasmiať. Ja som úplne dojatý. Tuto napríklad mi Bush podal medailu striebornú z olympiády Tokia 1964. To je naozaj tiež jeden z dokladov slovenského športu. Ja samozrejme mám strašne veľa otázok, ale s tými otázkami mojimi končím, pretože oni sú takí rozprávači. Ale ja by som teraz to trošku vážení páni, ktorí ste preslávili Slovensko, a mnohí aj dodnes ho preslavujete, na chvíľu stíšim veselosť a vzdychnem s Milanom Rufusom. A teraz, milí, trochu vážne. Pochoden dymí, kto ju zažne? Ktože ju opäť rozsvieti od detí k veľkým do detí? Povedzte, kto nás rozpomenie? Kto scelí veci rozlomené? Kto riečku vráti dejinám, odpustí všetkým, jej i nám. Teda s Rufusom, kto bude nasledovať týchto velikánov našej súčasnosti? Nám prichodí len nadejať sa, že prídu takí. Ďakujem, vzácni priatelia, a predsa len spravíme ešte jedno fašiangové. Jozef doniesol CD-čko. Jozef Fischer bude... Nie. To mala byť konkurencia voči Fischerovi. Vila som poprosil na záver s kytarou, ale teraz Jožko Golonka... Ježiš, to ne. Áno, Vilko, ideme. Jožo. Ja som to chcel tak, že Fischer bude hrať a ja mu dám kontru. A teraz nehrať tak... Ale teraz sa nie hokejisti, to nie, Vilo je nie Jano starší teraz, hej? Takže, Peťko, si pripravený? Ježišmaria. Jožka Golonku, počúvajte. Povedz mi, Jozef, ty predsa všetko vieš a hokej poznáš, ten, čo je vôkol nás. Povedz mi, Jozef, jak si hrával raz, ako ďábel aj s prskavkou v zadku, ako aniel, čo stráži si puk, ako nespratník, čo sedel v chládku, ako dynamit, čo išiel z rúk, udrel som raz. A potom zas, drahý bol čas.
Povedz mi, Jozef, či čepel máš, jak ješ, a puky poznáš, čo letia okolo nás. Povedz mi, Jozef, jak vyzerá puk, ako úder čistého neba, i ako muška, čo roztrhla sieť, i ako čudo, čo stratiť sa nedá, i ako šťastie, čo odpalím hneď, tak chutí puk. Kúkam jak puk, na gumený puk. Povedz mi, Jozef, ty predsa všetko vieš a bitky poznáš, tie, čo sú vôkol nás. Povedz mi, Jozef, jak vyzerá stech, ako brázda, čo vyril som v tvári, superovi, čo furt drzý bol, i ako pravačka a potom chmári, horšie ako stech bol už len gól, tak chutí stech. Mám ich dosť nech, no nemám pech. No nemám pech. No nemám pech. Neospravedlňuje sa, je to výborné, Jožo, si celý červený síce, ale nevadí. A teraz prosím toho Vilka Fischera, lebo aj noviny tak napísali, že vidieť, počuť kardiochirurga svetového s kytarou a spievať, no tak to je naozaj zážitok. Vilinko, poď môj zlatý. Také, verte ma trošku s rezervou. Keď mi povedal tuto môj priateľ, že donesie gitaru a zaspievaj niečo, som mal takú predstavu, že úplne na konci, keď si aj vy a ja niečo vypijeme a vtedy sa možno to bude dať počúvať, čo teraz pokúsim sa zahrať. Ale posúďte, kto je lepší speváč, či Golovka alebo ja. Už je rozhodnuté, Milo. Pôjdem ja domov, joj, čo by som tam robil. V čiernej zemi, joj, otec sa mi žení. Cigáne, cigáne, joj, koľké žale majú. V každej dobrej rodine vagabunda majú. Že dvakrát dva sú 22. Nepôjdem ja do mesta, meste by ma ubili, do areštu sa vreli, všetky devky aj mladenci plakali. Julia, že ruka perina, že farikaš dceru mama, komu žijú dajú, švardemu šuhajú, la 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 la.
Excelencia Marián Servátka chce povedať pár slov, poďakovať našim senzačným chlapcom. Hej. Dobrý večer. Ja som nechcel tak poďakovať našim senzačným chlapcom, lebo ste poďakovali vy potleskom. Ja som chcel potichu poďakovať majstrovi Sarvašovi, ale som to nemohol povedať. Dovolte pár poznámok. Ja som kedysi študoval slovenčinu s poľštinou u naozaj veľkých celebrít univerzitných, ktoré tu pôsobili, u pána profesora Pišúta, u Janka Števčeka, už tiež nebohého, u Ivana Stanislava, profesora Stanislava. A spomenul som si, keď som počul dnes hovoriť tvrdé L, aj u hercov, ktorých učí majster Sarvaš. Keď sme boli na skúške zo staroslovenčiny, profesor Stanislav vždycky volal asi 5 až 6 naraz do miestnosti na Gondovej ulici na Filozofickej fakulte. A pamätám si, že bola taká otázka, že prečo išiel Cyril a Metod do Ríma. Taká úvodná ľahka. A prvá pani slečna vyletela, druhá, tretia, štvrtá povedala, lebo chceli vybaviť staroslovenskú liturgiu, lebo chceli toto, lebo toto. Prišiel na mňa reč a ja som povedal, že pretože. A profesor Stanislav hovorí, no keď si taký chytrý a nevieš povedať lebo, tak povedz mi staroslovenský oče náš teda po staroslovensky. Profesor Stanislav vyhadzoval ľudí za to zo skúšky, že hovorili lebo, namiesto lebo. Ale ja som chcel poďakovať, to som nechcel hovoriť, chcel som poďakovať majstrovi Sarvašovi, ktorý ma tu sem volal, hádam 100-krát. Ja som pôsobil kedysi v Poľsku, na ambasáde, potom pri Svätej stolici. A ak dovolíte 30 sekúnd, chcel som vám predstaviť jedného veľkého Slováka, ktorého knižočku chcem ako poďakovanie za nás všetkých dať Jurajovi Sarvašovi. V Taliansku sme chceli pri Svätej stolici vypromovať, keďže tam sa nedá robiť ani obchod, ani žiadna iná vec, tak sme chceli ukázať našich veľkých Slovákov. Podarilo sa nám to, že majsterka Cvengrošová je oficiálnou autorkou medaily Svätého Otca. To je ako vyhrať majstrovstva sveta. Prosto tá medaila ide s pápežom do celého sveta. Cvengrošová tú medailu urobila, doma jej za to nikto nepovedal, ani pán Boh zaplať. Potom sme našli majstra Dusíka, ktorý je profesorom na výtvarnej akadémii vo Florencii. Tento Slovák učí dnes Talianov lept ako vysokoškolský profesor. A vydali sme knižku to sú spomienky majstra Ladislava Pudiša. Viacerí z vás pravdepodobne to meno poznajú, ale Slovensko ho nepozná. Majster Pudiš je niečo ako Peter Dvorský vo svojej dobe. Po 45. roku majster Pudiš spieval, teda neskôr po 45. roku odišiel do Ríma a tam mu pán vyslanec Sidor a kapala dali prvé groše, prvé peniažky na štúdium u profesora Stračariho, vyštudoval spev, spieval v La Scale, v Metropolitan Opere, spieval na celom svete, nič